všetko sme nastavili, tak ideme si pridať prvý doklad. Vyberieme si faktúru. Faktúra sa nám automaticky dostáva do dokumentov, ktoré sa nahrávajú. Tu vidíte, že čaká na spracovanie a už sa preniesla do dokumentov na schválenie. Ideme si tú faktúrku skontrolovať. Budeme sa baviť, že je nezaplatená. Skontrolujeme si sumy, DPH a tu prichádza chvíľka, kedy sa rozhodujete, do ktorej kategórie. Doporučujem dobre si predtým tie kategórie vytvoriť. My si môžeme povedať, že si to chceme dať do majetku. Uložiť a dáme ju schváliť. Doklad sa nám dostal do schválených nákladov. Tu prichádza chvíľka, kedy účtovník si tú faktúrku môže otvoriť, môže takisto napríklad zaškrknúť, že je zaplatená, kedy bola zaplatená, či v hotovosti z účtu a môže takisto dať, že už ju zaúčtoval a môže si sem pridať aj interné číslo z účtovného programu. A dá uložiť.